V médiách sa často hovorí o minimálnej mzde, ktorá od 1. januára dosiahne 520 eur mesačne. Málokto však vie, že v skutočnosti na Slovensku nemáme jednu minimálnu mzdu, ale máme ich až 6, pretože minimálna mzda v skutočnosti závisí od obsahu a náročnosti práce, ktorú robíte. Presne tak zákonník práce definuje 6 stupňov náročnosti, čo vlastne znamená 6 úrovní minimálnej mzdy a pre lepšiu názornosť niekoľko príkladov. Povedzme kuchárka v reštaurácii, by mala byť zaradená do druhého stupňa náročnosti, čo pre ňu znamená minimálnu mzdu 624 eur. Účtovnička by mala byť zaradená najmenej do 3. stupňa náročnosti, čo pre ňu znamená minimálnu mzdu 728 eur, alebo novinár, ten by mal byť v 5., v 5. stupni náročnosti, čo je mzda 936 eur. Bohužiaľ, všetky tieto čísla platia len pre súkromný sektor, pretože verejný sektor má svoje zákonné tabulky, ktoré sú často nižšie. My to považujeme za nepripustnú diskrimináciu verejných zamestnancov a preto sme to dali aj na ústavný súd. Ten náš návrh aj prijal na ďalšie konanie, ale ešte neozhodol. Preto až do rozhodnutia ústavného súdu, bohužiaľ, podľa tohto môžu ísť len zamestnanci súkromného sektora. No a tu je otázka, ako vlastne zistíte, či ste správne vyplácaní, či máte správny ten stupeň náročnosti a na to je veľmi ťažká odpoveď zákonníku práce síce existuje príloha, k ktorej sú tie stupne náročnosti zadefinované, popísané, ale veľmi neurčitým takým voľným spôsobom, z ktorého sa moc nevyznáte. E, pomôže vám možno inšpektorát práce, keď sa na ne obrátite, alebo odbory vo firme, keď ich tam máte, alebo teda zamestnávateľ uzná vašu požiadavku, no a keď to nepôjde inak, tak sa musíte dnes súdiť na súde. Aj preto sme za spolu podali zákon, ktorý by to zmenil veľmi jednoduchým spôsobom. Ministerstvo práce by muselo zverejniť na internete zoznam všetkých povolaní na Slovensku aj s tými stupňami a to minimálnou vzdou, ktorá k tým náleží. Ak by ten zákon prešiel, tak by stačilo to na internete otvoriť a potom ukázať zamestnávateľovi, na čo máte nárok. Dovtedy však musíme ísť podľa tých rád, ktoré povedal Jozef.